až keď brat s bratom bude vedľa seba stáť, vtedy naša zem sa bude zmeniť dať. Až keď brat s bratom bude vedľa seba stáť, veľkú hrdosť bude cítiť ich mať. Teraz sa vám prehubujú na čelách vrásky, keď prehovorí občan Rudolf Vasky. Ten, čo cíti k národu kus veľkej lásky, pred rokmi vravel, čo sa tu stane. Teraz to tu je, teraz to tu máme. A tak telo muža stojí, pozerá, kto prišiel a kto sa doma bojí. Lútosť a hnev ho dusí, za každú cenu sa pokúsi, aby ste si oči otvárať začali, lebo inak sme všetci do jedného prehrali. A tak brat s bratom vedľa seba stojí, to čo má prísť, nikto z nich sa nebojí. Ani jeden z nich nepozná toho druhého, no stoja vedľa seba, ako za vlastného. Srdce im púzuje, adrenalín ide rovno do žily. To sú moji bratia, ktorí práve ožili. Bez rozdielu rasy, štýlu a viery, každý Slovák preto, čo mu patrí, miery. Neboja sa policajtov, čo brnenie majú, lebo vedia, že nesprávnych zastávajú. Neboja sa obuškov a slzného plynu, idú priamo vpred za svoju domovinu, za svoje rodiny, ženy a deti, za svojich otcov, za svoje matky. Už sa blíži koniec, ktorý bude krátky. Už majú dosť zapredaných, arogantných, podlých smradov. Už nechcú, aby im štát bičom vládol. Dosť bolo palice, čo nás v ňou tlčete. Už nebudeme pozerať, jak sa nám smejete. Zatiaľ len žebreme a hrdosť sa v nás stráca. Slovenský národ na vaše rozmary dopláca. Čo naše matere a otcovia holými rukami vydreli, to ste vy cudzincom do západu predali. A preto vedzte, že Pán Boh stojí pri nás. Toto je november 2013. A tak brat s bratom vedľa seba stál, za slobodu bojoval a slobodne vyhral. Češi a Slováci sa opäť spojili, svojou hrdosťou zločincov zničili. Moloch vľavo, pozdrav k vám.